Traja pamätníci, z ktorých najstarší má 96 rokov, si uplynulú stredu zaspomínali na udalosti, ktoré sa odohrali na jar pred 60 rokmi. Išlo o poslednú ničivú povodeň na území Vrútok a Martina. Odprezentované boli aj dobové fotografie, ktoré zozbieral a ich výstavu pripravil Igor Dobrovoľný. Povodeň vznikla preto, lebo boli veľké dažde a rieka Váh sa natoľko zdvihla, že v sútoku Turiec nestačil odoberať vodu, tak tá voda Turca sa začala hromadiť a vylievať, aj keď bola regulácia veľká, aj cez tú reguláciu prešla tá voda a začala tie domy okolo zatápať. Boli sme sa dívať, ako stúpa hladina Turca, no a už keď to bolo na vrchu, už sme vedeli, že je zle. A začala sa to vylievať. Toto, čo prišlo, to bola úplná katastrofa. Ja som na dvore choval sliepky, zajace, holuby, kačky. A keď tá povodeň prišla, som mal šťastie, že sa mi podarilo to z dvora pozbierať všetko a napoval nadbyt vyniesť. Bol som ešte, dá sa povedať, pred vojenskou základnou službou, keď sa to stalo. Staršieho brata som mal na vojne a mal som ešte mladšieho brata a sestru. Tí pomohli im odísť, keď už voda stúpala do bytu, vojaci na nákladných autoch vojenských. No a ja som s otcom ešte dorábal, čo sa dalo zachraňovať, vyššie dávať, lebo tá voda prúdila do bytu. My sme si zhotovili takú, dá sa povedať, plť. No ale čo sme tam našli pri železnici, také rovná a sme to zbili. Po povodniach ostali veľké škody, ale aj neporiadok, ktorý bolo treba upratať. To neprajem nikomu vidieť, aké tam bolo bahno, čo sme v byte mali, keď voda upadla, koberce a to všetko, to sa muselo vyhodiť. Keď to skončilo, voda klesla a to, tak bolo treba ten nábytok sušiť v tom byte a tak, lebo to skutočne bolo zamočené všetko. Spomínam si, že veľmi pomáhali vtedy vojaci a hasiči. No, tak keď voda upadla, tak v tých domoch ostalo blata. Niektoré byty boli také, že ich museli vysťahovať, že ich previezli. Ale väčšina domov bola obyvateľná. V tým, že tá voda ako klesla, tak dalo sa tam bývať. I keď sa jednalo o povodeň a tá evokuje nejaké nešťastie, katastrofu a podobne, tak táto povodeň mala aj takú druhú odvratenú tvár a to bola ľudskosť. Ľudia sa zomkli, začali si pomáhať. V tých časoch si pomáhali bez aj takéhoto nešťastia. Vtedy sa ináč žilo ako teraz. Vtedy, ja neviem, sused pomohol susedovi a tak to bolo bežné.